Volám sa Peter Ďuriš a som z agentúry Amadeus, ktorá v Košiciach zabezpečuje organizačne a produkčne návštevu Svätého Otca v Košiciach. Máme na starosti aj Únik 9, aj štadión Lokomotívu, kde sa Svätý Otec stretne s mladými. Práve tam pripravujeme veľký program, najmä hudobný, ktorý bude viac ako 7 hodín trvať. Zabezpečujeme všetko, čo sa týka organizácie, produkcie, stavanie stageov, veľkých obrazoviek, zabezpečenie všetkých zábran, všetkých tých bezpečnostných vecí, ktoré súvisia s návštevou Svätého Otca. Je to pre nás nielen veľká výzva, ale aj česť, že môžeme organizovať práve takéto podujatie a návštevu Svätého Otca. Takže sa tešíme a všetkých srdečne pozývame.